3-0. Musíme byť spokojní s tým, že sme vyhrali 3-0, ale spokojnosť není, kým nedosiahneme ďalší krok, to je finále. Myslím si, že Inter bude musieť trošku pridať, keď bude chcieť uspieť s Prievidzou, pretože bolo to také niekedy také ako keby, nechcem povedať, že hodové, ale naozaj niekedy to bolo také veľmi vážne, by som povedal, že taký tréningový zápas, ale Inter asi hral to, čo potreboval. Tu jej presne si dal svoje body prebehom zápasu, hlavne keď bolo to už akože o 20 bodov, tam doskakoval nejaké lopty, ktoré mu prišla ľahko, zasmečovala tak. Na druhej strane Davis mal nejaké strely, ktoré boli neľahké, bez nejakého signálu alebo niečo, takže hlavne, že sme ich ubranili, dali 70 bodov, to, čo sú schopní v každom zápase dať. Na druhej strane my sme dali 92, čo je nadpriemer našich bodov, takže... Určite to bude ťažký zápas aj tu a myslím si, že aj v tom prostredí Prievidze. Takže bude musieť byť aj trošku lepšia obrana, možno trošičku viac spokoja do útoku, pretože niekedy tie lopty odhadzovali úplne zbytočne, ale asi to bolo dané tým, že mali interisti pomerne solidný náskok a že chceli si asi zastrieľať.